Vitajte. Čaká nás rovnomenná poviedka. Zaklínač. Bude to teda aj najlepšia poviedka? No nie, teda aspoň mne sa tá prvá páčila viac. Avšak na druhej strane naplnila moje najzákladnejšie potreby od poviedky v Zaklínačovi, a síce, že tam bol samotný zaklínač. Na začiatku máme scénu v krčme, povie nám, že Geralt je divný, alebo akože mohli by sme to aj nazvať, že not like other boys. Teda on už zrovna není boj, lebo Jako má totálne biele vlasy, ale teda môžeme to takto nazvať. Traja typci si voči nemu začnú dovolovať proste trashovú review, z ktorej Geralt pochádza, a on si to len tak nenechá a zabije ich. Len tak. Ale tá scéna je strašne rýchla, strašne krátka. To je ako keď pozeráte takéto veľmi krátke video, kde len tak rýchlo, že to ledva pozorujete. Vytiahne niekto ten akože meč, alebo mačetu, alebo dačo, rozreže ovoci a v podstate hneď aj vráti späť ten meč alebo mačetu. No a táto scéna je presne taká, že ledva si stihneš všimnúť, že tu sa deje nejaký boj a odrazu tí traja, čo si dovolovali na Geralda, sú mŕtvi. Dojdu fizli, teda nejako inak ich voláme v tomto kvázi stredovekom svete, a chcú ho proste spútať za vraždy a zobrať k šefinkovi. On sa nenechá spútať, trošku ich aj nejak očaruje, ale k šefinkovi ide, lebo tomu v skutočnosti vyhovuje, aj tak sa s ním chcel rozprávať. Takže hlavné postavy sme si predstavili a môžeme už ísť k hlavnej zápletke. Nuž, a to teda je zapletené, dačo bolo aj viac ako by malo. Totižto tunajší král slúbil 3000 koruniek, Sorko, nepamätám si ešte, ako sa volá mena v tejto krajine, ale teda slúbil 3000 koruniek tomu, kto odčaruje strigu, teda spraví z nej znovu princeznu. A keďže táto striga je druhá najpodstatnejšia postava a celé sa to bude točiť okolo nej, tak ten šéfko polície usadí Geralda, dajú si spolu pivko a porozpráva mu príbeh o nej. Nuda. Celkovo idem byť hejter trošku, ale tu Andrej hrozne dávkoval napätie alebo celkovo tempo príbehu, lebo ten úvod bol fajný, navnadil nás na akčný príbeh a tu odrazu si sadneme a počúvame príbeh cez niekoľko strán. Celkovo som len málo priaznivec príbehov v príbehoch. Ja ho tu teda skúsim len tak skratke. Sestra kráľa počala kráľovo dieťa, teda ako incest. A nebojte, aj tu je to nezvyčajné a nechutné. A keď porodila dcéru, tak zakrátko zomreli obe. Medzi tým stihli nejak odpadnúť nejakí typci, čo ju zbadali, lebo proste to dieťatko chuderko bolo špatné alebo nejak inak nezvyčajné. Toto mi inak prišlo asi najkrutejšie pri tom rozprávaní. Proste totálni šiťáci sú to. Však to dieťa za nič nemôže. Akože voči rodičom, buďte si hulváti koľko chcete, ale voči dieťaťu to nie. Každopádne ale toto dieťatko naozaj nezomrelo, je pochované aj s mamou v sarkofágu a nejak, keď je spln, tak vychádza a vraždí a papká ľudí. Nuž, a teda ona je tá striga. Nevolajú ju princezna, ale striga. Šiťáci. Ešte doplním časový údaj. Zomrelo, 7 rokov čilovala táto princezna, až potom začala vraždiť a to sa deje už nejak vyše 6 rokov a teda princezná striga má teraz 14 rokov. Ujo Zaklínač sa s tým rozhodol niečo spraviť. Všetci sú, že nesnaž sa ju prečarovať, ale ju zabí. Teda, ak to zvládneš. On je, že idem ju prečarovať na princeznu. Kráľ je, že prečaruj ju, ale ako ak ju zabiješ v sebaobrane, tak no čo už. Pochopím. Ale na verejnosti budem najviac hromžiť na teba a teda ešte nedostaneš tých 3000 koruniek. Ešte tam bola zaujímavá časť, keď sa bavili o tom, že ak sa to Geraltovi podarí a bude z nej znovu dievča, nebude už strigou, tak či akože bude normálna. A Geralt bol, že pravdepodobne nie. Pravdepodobne bude jej mentálny vývoj niekde na úrovni 4-ročného dievčaťa. A král sa s tým neúplne akože ľahko zmieroval, ale bol taký, že aha, no, tak asi to vyriešime potom. Zaklínač ide s ňou prežiť noc v hrobke. Joj, Sorko. Ide sa dožiť rána a tým ju premeniť na princeznu. Predtým, než vylezie striga zo sarkofágu, tak prišiel jeden z tých podstatných kráľových ľudí a hodí mu 1000 koruniek, že nič som nerob, chod do čerta, proste chod da kde breč, nič nerieš, vypadni. Jak keby funguje na Geralta, že spraví to, čo od neho ľudia chcú. Tak tohto uja zviaže.
potom mu porozpráva ten Ujo o tom, že on bol zamilovaný do kráľovny a teda ako vôbec nesúhlasil s tým, že nosí kráľovo dieťa pod srdcom. A potom teda vlastne túto dceru preklial. Šiťák! Geralt mu rozreže lana presne v tom čase, keď princezna začne odklapať veko sarkofágu. Alebo dobre, striga. Pretože ona ho v podstate hneď zavraždí, čo pre Geralta znamená, že o trošičku menej času s ňou musí on bojovať a nenechať sa zabiť. On ináč vypije také elixíry, ktoré mu zostria zmysly najviac. Humor je, že keby to vypije niekto iný, tak to proste pôsobí na ňo ako jed a zomrie. Ale proste Geralt je taký čavo, že jeho to vylepší. Teda čavo plus plus. Tak, teraz je tu naozajstný fight. Je tu všetko, čo by ste od boja medzi dvomi postavami chceli mať. Teda, asi. Ja inak nie som veľmi človek akčných scén, avšak bavilo ma to čítať, teda myslím si, že to bola kvalitka. Nebudem to popisovať, lebo by som tomu len ublížila. Prečítajte si. Ale ako sme si už stanovili, Geralt je čavo s elixírmi čavo plus plus a teda ju dostane do bezvedomia s tým, že on ju pobil celkom dosť a ona jeho vlastne vôbec. Tak si dá tretí elixír, ktorý z neho spraví v podstate na pár hodín do úsvitu mŕtvolu, proste celého ho to nejak vypne a ľahne si do sarkofágu, teda na princezniné miesto. Čo mne prišlo akože dosť divné, ale však whatever, prijala som to. Zobudí sa a nájde strigu už v dievčenskej podobe. Už nevyzerá ako striga, ale ako 14-ročné dievča. Tak ju nejak ide zdvihnúť a ona ho zraní konečne naozaj a poriadne. Totálne mu začne tiecť krv z krku. On ju nejak kusne do krku a tým ju teda finálne porazí. Nemyslím si, že zomrie, ale teda finálne ju porazí, odstaví na nejaký čas a nejak si ide zabandážovať ten krk, aby proste nevykrvácal a nezomrel. Moc mu to nejde, avšak započuje tretie kikiríkanie kohúta a teda tým už definitívne prežil noc a odpadne. Zobudí sa v nemocnici, žije, ale teda moc mu to nejde, že proste spí a spí. Ale teda happy end, prežil. Teraz si na 5 sekúnd predstavte, že by neprežil, to by bolo akože tak nečakané a súčasne akože také zlé. Ja by som zobrala tú knihu a zahodila ju, že wow, to je blbosť, nikdy viac to nechcem čítať. Totálne najviac by som bola, že Andrej, ty si tu ako, že my sme mali dohodu, že to bude dobre to, čo idem čítať. Totálne si ma podviedol. Ale teda, nestalo sa, Geralt prežil. Ešte hlas rozumu. V hlase rozumu 2 som bola trošku menej stratená ako v hlase rozumu 1. Je tam v nejakom kláštore, kde si teda naďalej lieči túto svoju ranu na krku a v podstate sa tam baví so šéfinkou, či je k niečomu dobrý trans a vlastne aj celkovo viera. Geralt je, že no vôbec a ona, že no ale neublíži ti to. Okrem toho sa dozvieme trošku viac o krajine a o ľuďoch v nej a bola tam cute posledná veta od tej liečiteľky ku skeptickému Geraltovi a tu vám prečítam. Protože by to byl prvný mne známy dôkaz toho, že nevíra má nejakou moc. To je všetko. Ďakujem, že ste sa dopočúvali až sem. Veľmi, naozaj veľmi sa poteším spätnej väzbe, obzvlášť teraz, keď v podstate ešte len začínam so začítačom. Počujeme sa na budúce, možno to nebude v pondelok o týždeň. Uvidím, či stihnem. Pokúsim sa. Majte sa.